Čau, láska. Čau, ahoj, musím s tebou súdne rozprávať. Áno, som tu pri Hornáde. Chcem ti dať čo povedať. Jasne, čakám ťa. Čo to má znamenať? Čo tu s ňou robíš? Ako to, že chodíš s ňou a ja čo, ja ťa milujem? Ale ja ťa už nemilujem. A ty, prosím ťa, veď si moja kamoška. Tak smola. Aká smola? Prosím ťa. Nerobte to! Nebíte sa! Choďte preč, vypadnite odtiaľ, to nemôžem sa na vás pozerať, vypadnite. Ostaň si tu! Ostaň! Ha ha ha!